14. kole Fortuna ligy v sobotu 3. novembra boli súpermi Seničanov futbalisti zo Zlatých Moraviec. Tí do zápasu vstúpili lepšie ako domáci a už v druhej minúte vážne ohrozili našu bránu, ale Taborda výborne zakročil. O niekoľko desiatok sekúnd sa podobná situácia zopakovala, ale domáci brankár si udržal čistý štít. Seničanom sa prvá vážnejšia šanca naskytla v 23. minúte, keď vystrelil Segbe, ale jeho strela letela vysoko nad Krnáčovú bránu. Pred odchodom do kabín dostali hostia zo Zlatých Moraviec ďalšiu výraznú gólovú šancu, ale Taborda strelu kryl. Druhý polčas už ovládli Seničania. V 64. minúte Zeziňo vybojoval loptu, ktorú prihral Deretimu a ten strelil prvý gól. Po niekoľkých gólových príležitostiach sa v 84. minúte podarilo Seničanom premeniť ďalšiu šancu. Opäť vďaka Zeziňovej prihrávke skóroval tentokrát Diaz. Tretím gólom potešil svoje mužstvo, ale aj fanúšikov Solano. Senickí futbalisti zvíťazili nad Zlatými Moravcami 3-0. V aktuálnej sezóne Fortuna ligy je to ich druhé víťazstvo a vďaka nemu opustili posledné miesto v tabuľke. Myslím si, že chlapci boli pripravení, oni plnili do toho prvého gólu, plnili všetko, čo sme chceli, okrem gólov. Pán rozhodca pískal veľmi dobre, po Banovičovej chybe 2-0 a ešte potom Bombojník 3-0, takže aj to není rozdiel, či sa prehrá rozdielom 3-0 alebo 1-0, hovorím, futbal bol dneska k nám veľmi krutý, ale svedčí asi o tej situácii. Sme dobrí futbalovo, dobre sa nás pozerá, ale jednoducho pre nás je dať gól momentálne naozaj veľký problém. Senica bola veľmi efektívna. Taký je futbal. V prvom polčase sme mali veľa problémov. Zlaté Moravci mali čisté šance, my sme si vypracovali v podstate iba jednu. Do druhého polčasu sme zmenili niektoré veci a hneď sme je skórovali. V tomto zápase bolo veľmi dôležité streliť prvý gól. A potom prišiel aj druhý a tretí. Pre nás je to veľmi dôležitý zápas. Som veľmi hrdý na svojich hráčov. Napriek tomu sme dnes nehrali dobre. V predchádzajúcich zápasoch sme hrali dobre, ale nezískali sme bod. A dnes to bolo naopak. Nehrali sme dobre a získali sme 3 body. Na domácom trávniku sa najbližšie Seničania predvedú v sobotu 24. novembra, kedy odohrajú zápas proti Michalovciam.